Takže ahojte, ja vás tu vítam pri 9. parte Assassin's Creed 2. My sme si síce mali dať minútu ticha za Martyho, ale ja som sa hlboko zamyslel, ako by to povedal on. A prišiel som na to, že potom vás nemôžem uvítať a nemôžem o tom nič ani tak povedať. A už zostane málo času na kecanie, takže mi napíšte, či tú minútu ticha chcete. Ale okrem toho, teraz neviem ani, aký je obraz, pretože ja mám na nabíjačke vlastne môj joystick. A neviem, či teraz sa nejako není zlý obraz alebo tak, takže sa na to pozrieme. A to obraz je výborný, vynikajúci. A teraz ma možno nemusí byť počuť tak dobre, pretože výnimočne ďaleko. Hej, Ezio! Čo tu robíš, Petručo? Mala by si spať. Chcem tie pierka. Na čo? Je to tajomstvo. A keď ti ich vezmem, tak sa vrátiš do izby? Áno, sľubujem. Takže ideme na misiu Segreto di Petruccio. A ja, áno, a ukážem vám tu takú špeciálnu vec. A tá sa volá Komínová cesta. A viete prečo? Za chvíľu uvidíte a pochopíte. Takže tady to vedie Komínová cesta. Pretože, Komín, počkaj, ale to ešte nie je všetko. A my to máme na čas, ako ste si mohli všimnúť. A vy si asi hovoríte, Antonio, veď ty si blázon, veď máš i len 2 minúty a ty chceš vykrádať tieto životné úspory niekoho. No ale je to tak, že my máme času a času, pretože po komínovej ceste máme veľa času, ktorú vám teraz predvediem. Čo je to vlastne tá komínová cesta? Takže komín, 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 komín. To je normálne ich samý komín. Tak. A ja som akurát si kúpil hru Grand Drift Auto 4, takže GTAčko 4. A viem, že žiadne komentáre nedostávam, ale mohli by ste mi už konečne niečo napísať. Napríklad, či z toho GTAčka chcete let's play alebo nie. Takže mi to napíšte, ja sa s vami lúčim. Uvidíme sa pri misii. No. Ako som slúbil. Ďakujem, brat. Ešte si mi nepovedal, na čo ti to je. Uvidíš. Takže ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšej misii, ktorá neviem, ako sa volá, ale predpokladám, že je to niečo so špeciálnym. Takže zatiaľ čaute.